To jsem zvědavý, jak to vyhrá. Krávo, tolik je. Já zvonky, tlačí tvoje mobily. Tolik je odriv, deja vu, keša vu, ej mamu. Hlavně mu to nepoškrab, tomu povedala a spravil to. Nevytočíš, vytočíš. Keď chcete, aby som aj takéto nemé video na rota povedzke. Chcete tak jak chiller. Monty. Montyko, Monty chill. Monty dáva chili. Čuje. Ne. Takže kto vyhral? No. No to, on to myslí vážne? Takže ti to predáš. To je jaký pokazený. Ne, kámo, to by som ani ja nedal. To by som ani ja popravde nedal. Monty ďalší cukrik si dal. Takže fakt si to si žiaľ. Monty nasratý, asi. Sorry za obraz. Žejmský. Pokiaľ chcete viac takéto videa, tak napíšte mi do popisku videa. Takže ľudia, pre niečo by to bolo všetko. Pokiaľ sa vám to páčilo, že by like, ober, stream. No? No? Odoberajte môj kanál a pozerajte si aj môj Instagram a tu by v popisku videa. Tak, alieva rozbaros, karos, čavos, tu spú.